Opäť sa to deje, ľudia. Biedronka v Poľsku zajtra dostane nový tovar Hot Wheels a vy už viete, čo to znamená. A to, že tam idem už dnes večer a pokúsim sa vychytať čerstvo vysypané krabice. Tak sem hoďte like a odber a ideme hantiť. No, a tu už sú nejaké novosti. Tu je Impalka, Mazda Savana RX-7, Honda City Turbo a Simpsonové autíčko, ale tu už vidím tú kartu. Tieto autá sú tu podľa mňa už trošku dlhšie. Čiže kto vie, či to budú ešte dosypávať, alebo že či už je to všetko. Tu máme Coupé Clip, Maserati Upo, prvýkrát vidím aj Visa Cash App RB Monopost. Tak skúsime ďalšiu. No a tuto takto medzi knihami veľmi zaujímavé uloženie autíčok. V druhej Biedronke nás už takto pekne čaká Ford Sierra Cosworth, ktorý zrejme mohol byť super treasure huntom, keďže je takto pekne na vrchu. Čo tu máme ďalšie? Corvetku, Cadillac, opäť formulka. Ja hľadám ale niečo iné, niečo zaujímavejšie. A tu je Toyota Prius, ktorá môže byť aj s týmto strešným nosičom, ale táto je bez. Čiže dávajte si pozor, z tohto autička existujú dve verzie. Honda CRX a pozrite, wow, super. Tá je krásna. Čo to je ďalej? Wow! Tak a tu máme prvýkrát na mojich videách Ferrari 12 cylindry. No krásne, toto si vezmeme. A Impalka. Opäť Ferrari 12 cylindry. Super. Bronzové Porschátko, Lambo, Mazda RX-3. A tu je Cone Shaker a ja už som sa čo to o tomto case naučil a tým pádom viem, že tento model je regular treasure hunt tohto boxu. Ale my hľadáme niečo iné, tak ideme ďalej. Takže všade dostali tie isté caseky a tu máme opäť Ferrari. Jedno, druhé. Takže toto je ešte v podstate plný case. Možno trošku prehrabaný, možno tu nejakých zákazníkov už mali, ale čo je dôležité, leták neklamal. A každá Biedronka v Poľsku by mala v podstate mať už dnešným večerom vyložený tento kejsik. Nájdete množstvo ikonických modelov svetových značiek. Ford Cosworth opäť bez plamienka. Tak ideme hľadať ďalej. Super. Tak aj tu je kvázi čerstvo vysypaný case s regular treasure huntom. Tak ideme hľadať Fordíka. Neúspech ma ale neodradí. Ideme ďalej. No, ďalší Biedron, že to nevyzerá o nič lepšie. A tu je aspoň Ford
forciera, ale bez. Jízda nekončí, kým ho nenájdeme. No a tu je to tiež prebraté v ďalšej biedronke, už neviem ani koľka to je. Urágo. No a tu už sme aspoň trošku ďalej od väčšieho mesta. Ale ani to nám dnes večer nepomôže. Niekto tu bol skôr. No v tejto biedronke ich zrejme nemajú vôbec. Przepraszam, samochodziki Hot Wheels nemá? Ale jakie? Ale takie malutkie. Co to są jabłka? A nie, to nie są takie. A nie, te? No, ale to tak pojedyncze są. Aha, to pojedynczy nie będzie. Tak v tejto len takýto 5-pack. Toto bude už zrejme moja posledná biedronka predtým, než budem mať bližšie k nemeckým hraniciam, než k tým našim. Ďakujem. Kedy oni toto vyložili? Mám taký pocit, že už niekedy pondelok. A za tých pár dní to dopadlo takto. Ja sa samozrejme nesťažujem, tento case som v podstate ešte nemal tú česť zaradiť do svojej zbierky, takže si niektoré kúsky beriem. Ale ten Ford Cosworth, jaj, pekný by bol STH-ku. Tak ja už neviem, buď som prišiel príliš neskoro, alebo to oni vyložili príliš skoro. Jedno je však isté, Ford Cosworth STH je tam niekde vonku, tak to skúste vy. Ja som si dnes nakúpil plnú krabicu mainlineov, takže s dnešným huntingom som maximálne spokojný. Nezabudnite na like a odber a vidíme sa o týždeň. Čaute! How long will I slide?